Rok 2008. Globálna hospodárska kríza vypukla naplno po páde investičnej banky Lehman Brothers, Barack Obama sa stáva prvým afroamerickým prezidentom, odohrávajú sa olympijské hry v Pekingu, vychádza 12. séria South Parku a tiež film Martina McDonaugha In Brooks / v Brugách. Čierna komédia s prvkami akcie, thrilleru a drama. Samozrejme, meškám 17 rokov, ako vždy, a In Brooks som si prvýkrát všimol až teraz. Spoilers! Hneď na začiatku sa nám predstavujú hlavní protagonisti, a to Ray a Ken. Tvoria výbornú dvojicu stojacu medzi tými najlepšími duami v histórii, ako detektív Carter a Lee v Križovatke smrti, agent Die a agent K v Mužoch v čiernom, Kevin a Perry v Klube sráčov, alebo Robo Fico a jeho taška značky Prada. Tiež si túto dvojicu môžete pamätať z nedávneho filmu z roku 2022 Banshees of Inisherin. Výborný kúsok opäť režírovaný Martinom McDonaughom. Ray a Ken prichádzajú do Brugov. Do Bruges? Do Brug. Cez Brugov. Ponad Bruchsen. Ubytovávajú sa v miestnom hoteli, v ktorom na rozkaz istého Harryho musia ostať 14 dní. Pozeráme sa na úvodnú mikromontáž a na pánov, ako sa premávajú Brugami. No a neviem, či je toto typická poloha sedenia na gondole pri vyhliadke historického mesta. Ja takto sedím na 3 miestach. V triede na zadnej lavici, kde dúfam, že sa nestretnem pohľadom s profesorkou, ktorá práve vyvoláva, v čakárni u doktorky, kde okolo mňa kašle a soplí stádo chorých decák, a keď si pri nedeľnom obede prdnem a náhle zacítim, že v gatiach sa mi začne rozlievať isté prekvapenie. Pri prehliadke sa Ken ide pozrieť na čekovú zbraň, myslel som vyhliadkovú väžu, kde stretáva tohto milého pána, z ktorého tipujem, že práca moc nebaví. Samozrejme. Je to trochu vidieť. Toto som ja, keď sa stretnem s kamošom v bare. Jedno teplý pro mýho teplýho kámoše a normální pro mne, protože jsem normální. Pri konverzácii pri dvoch orosených sa dozvedáme, že úlohou gentlemanov je sa v Brugách na nejaký čas ukryť. Pri jednej z prechádzok natrafia na filmový štáb, kde Ray stretne trpaslíka. Nechce, aby sa mu říkalo trpaslík, radši Liliputa Jimmyho a zoznámi sa hlavne s Chloe, ktorá pracuje na filme ako asistentka produkcie. Pokiaľ ti vrtá v hlave, kde si túto slečnu videl, prezradím ti, v roku 2005 sa účastnila istej školskej kúzelníckej olympiády a skončila 4. zo 4. Dá sa s ňou do reči, v ich konverzácii padne táto veta. Páni, vaše angličtina je skvelá. No kámo, ty by si bol veľmi prekvapený, keby si namiesto Brug prišiel do Bratislavy. Umíte anglicky? Our production will be added to the UNESCO register. Páni, vaša angličtina je skvelá. Následne Chloe pozve na rande a ona súhlasí. O pár scén a momentov neskôr sa nám odhaluje dôvod Kenovej a Rayovej dovolenky v Brugách. Dozvedáme sa, že sú to nájomní vrahovia a vidíme, že pri poslednej práci mal Ray zneškodniť istého kňaza. Nedopatrením však Ray zabil kňaza +1. Kruté? Pardon. Ray teda okrem kňaza omylom zabíja aj malého chlapca, ktorý sa práve v kostole modlil. Opäť pokiaľ spoznávate kňaza, pravdepodobne preto, lebo hral brata organizátora už vyššie spomínanej kúzelníckej olympiády. Ešte trochu si pichnem do tej vraždy, toľko to mal ten chlapec času na to utiecť, odkedy padol prvý výstrel. Teraz neviem, či sa modlil tak tvrdo, že sa nesústredil na nič iné, alebo majú v kostole 20 cm titánové dvere a steny, cez ktoré nič nepočuť. Rozhodne nechápem, na čo by v akomkoľvek božom chráme podobné zvukotesné zariadenie potrebovali. Každopádne následne vidíme rozhovor Raya s Kenom, v ktorom počujeme, že Ray svojho činu veľmi ľutuje. Nasleduje najúprimnejšia debata na prvom rande, akú som kedy videl. Tak co vlastne děláte? Já odstřeluju lidi. Co děláte vy, Chloe? Prodávám kokain a heroin filmařům. Nice. A keď sa pán z vedľajšieho stola sťažuje na cigaretový dym, ktorý fúka Chloe, Ray najprv takto pekne knockoutuje jeho a potom jeho pani. Ray, ty biješ ženy? Biju ženský. Já bych ženskou nikdy neuhodil. Praštil jsem ženskou, která na mě šla s flaškou. To je něco jiného, to je sebeobrana. Nie, jasné, chápem. Len som chcel mať jasno. Kenovi medzi tým zavolá Harry, ktorého zase stvárňuje herec, ktorý si zahral bývalého študenta na škole, v ktorej sa konala kúzelnícka olympiáda. Harry mu povie, že pravým dôvodom, prečo ich poslal do Brúk, je, že potrebuje, aby Ken Raya za jeho chybu zabil. Ray sa ale zatiaľ snaží robiť mecheche z Chloe a nachytá ich pritom jej kamoš Eric. Nastane potička, pri ktorej Ray spraví toto. No jasně, že nevidíš, když jsem tě střelil do očí slepou. OK, ten film je zábavný. Chloe mu odhalí, že s Ericom niekedy okradajú turistov. Ray potom ide do baru, kde stretne Jimmyho, ktorý tam práve je s
verejnou dámou, oboch hotely pozve na pár line. Dáte si kokain? Mám taky LSD nebo extázy. A vyskytne sa táto debata. Bude válka, kámo. Já to cítím. Bude to válka mezi černejma a bílejma. Na to nebudeš potřebovat uniformu. Nope, toto už v súčasnosti neprejde. Toto je signál, že z konverzácie treba odísť. Najlepšie s nejakým karate manévrom nakoniec. Neumíš karate? Napríklad. Toto sa mi veľmi páči. Takto by som chcel odchádzať od všetkých konverzácií, ktoré mi začnú byť nepríjemné. Pri rodinnom stole, no tak ako kedy chceš mať deti, bam. Šéf v práci, prosím ťa, viem, že už odchádzaš, vieš sa mi prosím ťa pozrieť ešte na toto, bam. Alebo keď na ulici stretnem svedkov Jehovových, dobrý deň, našli by ste si voľnú chvíľu na rozhovor o našom spasiteľovi, bam. Keď mi môj psychiatr radí, že konflikty sa dajú riešiť inak ako karate násilím. Ak sa ti toto video páči, daj odber. Napíš koment, aký film mám sprzniť na budúce. Prosím. Presúvame sa do parku, kde sa Ken pripravuje na vraždu Raya, avšak v parku sa ukáže, že Raya hryzie svedomie natoľko, že sa plánuje zabiť sám. Obaja v tom však zlyhajú. Čo je fajn, dva pokusy o vraždu sú očividne podobné ako negácia dvoch mínusiek v jednej rovnici. A co tu děláš ty? Nic. Brat môj Kriste, ak ty si profesionálny zabijak, tak ja som stan Doublejackyho Chena. Ray sa rozcíti a Ken sa ho snaží takto rozveseliť. Toho kluka už nevzkřísíš, ale třeba zachráníš jinýho. To mám dělat doktora. Nezvládnu ty zkoušky. Určite Ray presne toto Ken myslel. Následne volá Harrymu a oznamuje mu, že Raya nezabil, ale ešte ho posadil na vlak, ktorý ho odvezie nevedno kam. A chcem poznamenať, že toto chce poriadne gulky z ocele. Zavolať šéfovi, oznámiť mu, že úlohu, ktorú vám zadal, ste nesplnili a nech si to vyrieši sám. Toto je tiež reakcia na mieste. Niečo ako: čauko, počuj, viem, že sme sa nebavili už 10 rokov, ale rozbieham teraz jeden biznis a... Keď sa Harry čertí, medzi tým príde jeho žena. Je to kurva jenom neživej předmět. Ty jsi kurva jenom neživej předmět! Asi viem, kto dnes spí na gauči. Harry sa teda vydáva za chalanmi do Brooke, keď sa Ken pripravuje na ich stretnutie a Ray si kúpil vo vlaku študentský lístok, ale nemal pri sebe ISIC, čiže ho revízor vyhadzuje. Nie, robím si srandu, identifikoval ho ten týpek z reštaurácie a policajt ho posiela sedieť pekne naspäť do Brooke. Ken a Harry sa stretnú v podniku a dajú pokec. Harry Kenovi hovorí, že on keby zabil dieťa ako Ray, tak by si okamžite strčil zbraň do úst a zastrelil aj seba. To bude dôležité neskôr. Mimochodom, tento dialog je výborný, pokojný, ale zároveň je z neho cítiť Harryho chtíč, vytiahnuť zbraň a Kena zastreliť. Cítiť napätie skryté za normálnym rozhovorom. Ja ako divák verím, že títo dvaja sú nájomní vrahovia. Možno až príliš. Keby som si mal tipnúť dvoch ľudí na celom námestí a povedať, či sú zabíjaci, asi by som si tipol týchto dvoch. Následne sa vydávajú na vyhliadkovú väžu, kde stretávajú pána, ktorého jeho práca baví, a temný pán na neho použije toto pestné zaklínadlo. Ray a Chloe medzi tým stretávajú Jimmyho, oblečeného ako dieťa, pre svoju rolu vo filme. Natrafí na nich ale Eric, ktorý okamžite beží do veže a oznamuje Harrymu, že Ray je práve vonku. Bonzák jeden. Snitches get stitches. Kámo, takýmto sničovaním si podľa mňa úspešne vyslúžil druhé vystrelené oko. Harry Kena strelí do krku a beží za Rayom. Ken sa zatiaľ doplazí na vrch veže a aby upútal Rayovú pozornosť, z nej skočí. A ja neviem, ako sa tento senior s prestreleným krkom doplazil tak ďaleko, hlavne keď vidím, aký bordel po sebe nechal na zemi. Ja už vidím toho upratovača. Človek má priemerne v tele 4 až 6 litrov krvi. Tento pán ich musí mať tak 20, lebo iba tých úbohých 6 rozlial po dláške. Ba čo viac, tak ešte aj potom, ako z veže skočí, stále žije a ešte si zvládne aj s Rayom pokecať a oznámiť, že umiera. Ja už umírám asi. Ešte si na konci stihol povedať niečo naozaj hodnotné. Akože ten chlap zomiera fakt pomaly. Dokonca aj ten fucking Hawk Tuah mím zomieral dlhšie ako tento dôchodca. Harry začne potom Raya naháňať a ich naháňačka končí na kanáli, kde Harry Raya zasiahne. Ale pozri ako dementne. Jediná Rayová úloha bola aspoň ty kokos kľúčkovať. Ja neviem, možno robiť čokoľvek preto, aby som chlapovi mieriacemu na mňa sťažil mierenie. Nie, Ray si povie, že je frajer. Dokonca si istý v čom, Ray? To ne, už jsem daleko. OK, poďme túto hypotézu otestovať. Aha, takže si asi tak ďaleko nebol, čo? A ešte keď Ray nasadol na loďku, povedal: Jďte dál.
Kámo, ako keby mal na výber. Loďky totiž majú také tlačítko stop a ty keď ho stlačíš, tak oni okamžite zastavia, aj keď idú po prúde rieky. Harry ho doženie a zastrelí. Avšak cez Rayové telo trafí do hlavy trpaslíka, Radši Lilliput. Lilliputa Jimmyho, a keďže je muž, ktorý dodržiava svoje slovo a morálny kódex, zastrelí aj seba. Koniec je otvorený. Nedozvedáme sa, či Ray zomrel alebo prežil. Prezradí nám iba jedno. Kurva. Co když peklo znamená už na věky zůstat v těch skurvených prugách? In Brooks v Brugách je za mňa výborný film. Naozaj som z neho chytal vibes Banshees of Inisherin, štýl Martina McDonagha je tu očividný. Film je stavaný na dialógoch a vzťahoch medzi postavami. V prípade In Brooks tiež na atmosfére a krásnej architektúre mesta. Film rozhodnopádne odporúčam a chcem sa po ňom ísť pozrieť na Brugy. Do Brug. Cez Brugov. Ponad Bruchsen.